Vítajte pri sledovaní ďalšieho 24 podcastu. Moje meno je Jano Čier. Zdá sa, že umelé inteligencie zohrávajú dosť významnú úlohu pri šírení dezinformácií minimálne vo virtuálnom priestore, na internete a v sociálnych sieťach. Naznačujú to mnohé výskumy a jeden z tých výskumov robili bádatelia z Kemplenovho inštitútu inteligentných technológií. A ich zástupcu Jakuba Šimka máme dnes v štúdiu. Vítajte. Dobrý deň. Dobrý deň. Poďme si najprv možno trošičku zadefinovať tie termíny umelá inteligencia a algoritmy, ktoré riadia sociálne siete. Je to to isté? Lebo ja keď sa povie umelá inteligencia, si predstavím, ja neviem, Skynet z Terminátora, ktorý rozpúta svetovú vojnu a tie, tie algoritmy sú skôr také, mám pocit, že jednoduchšie programy. No tak neviem, aký by bol zložitý Skynet. <laughs> Asi by bol dosť zložitý. Mm. Nie je to to isté, pochopiteľne, odporúčacie algoritmy alebo odporúčacie systémy na sociálnych médiách môžu využívať súčasti, ktoré obsahujú umelú inteligenciu, ale kompletne celé to asi umelá inteligencia nie je. Záleží zase samozrejme, ako sa ona definuje, no niekedy to je možno iba ten, to samotné jádro, nejaký model natrenovaný a niekedy môžeme chápať celý ten systém ako umelo inteligentný, Pokojne, ale teda odporúčacie algoritmy dokážu fungovať aj bez toho, čo by sme ako teda nazvali umelá inteligencia. Oni sú tu tiež už relatívne dlho a dokážu fungovať aj ako sady jednoduchých pravidel, ktoré keď niekto napíše, tak to môže fungovať celkom dobre. A sú schopné tie algoritmy sa učiť? na základe toho, čo robia užívateľe sociálnych sietí? Lebo to je možno jeden z prvkov umelej inteligencie. No, v tomto prípade celkom isto áno, učia sa. Čiže tie dnešné odporúčacie algoritmy, no vlastne všetky by sa mali vlastne učiť o, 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 od používateľov, lebo to je častokrát ten princíp, že odporúčací algoritmus začne sledovať, čo používateľ robí a, a začne si budovať niečo, čo mu hovoríme model používateľa, čiže nejakú virtuálnu reprezentáciu, čo, čo sú záujmy toho používateľa, alebo ako má možno aktuálne náladu. Ten model môže byť dlhodobý, môže byť krátkodobý, ale áno, de facto to je nejaké účenie sa, aj keď tej striktnej definícii toho, že čo je strojové učenie napríklad, to nemusíš vždy zodpovedať. Uh -huh. a ako si možno my laici vieme predstaviť tie algoritmy, to sú naozaj že nejaké programy, ja neviem, milión riadkov, ktoré majú za úlohu strážiť mňa, vás, ja neviem koho, na Facebooku a zapisovať si, kde som klikol, čo som urobil, čo som si pozrel, čo som si nepozrel, čo som lajkol like a tak ďalej. Áno, začína to určite týmto, čiže Keby sme si mohli mali predstaviť ten softverový systém, tak začína to niekde v našich prehliadačoch, kde sedí nejaký JavaScript, ktorý, ktorý sleduje pohyby myši, kde klikáme na komposte sme sa zastavili a ktorý sme len tak prebehli. Toto všetko sa dá zaznamenať tam na tom frontende, alebo teda v tom browseri. V nejakých pravidelných intervaloch to potom posiela na server daného sociálneho média a tam sa táto informácia v nejakej surovej podobe ukladá a ďalej sa potom opäť v nejakom určenom čase ďalej spracúva. Napríklad sa spracúva na nejaké vyššie by som povedal, informácie, čiže z nejakého, z nejakého toku obyčajných klikov a, a pohybov sa určí napríklad to, že, že tento používateľ má záujem o mačičky, mm -hmm. a, alebo o bicykle, pretože sa na, tý, na takých postoch často zastavuje. Prípadne rozčuluje ho politik XY, pretože na jeho postoch zastavuje a často ich komentuje, <laughs> alebo len zrýchlenie, neviem, pohybuje myšou a kliká, pretože sa rozčuluje, alebo vtedy ten, vtedy ten celý ako browser zvykne od zavrieť, Aj také môže byť. Ako my, my, v skutočnosti nevieme povedať, aké všetky vzory sa, sa tie algoritmy učia, a niekedy to nevedia povedať ani ich, ani ich, vlastní tvorcovia, ale teda niečo takéto sa tam deje. Čiže učí sa to nejaké vlastnosti, o nás, o, o ľuďoch, no a tie potom využíva pri odporúčaní ďalšieho obsahu, už potom podľa toho, čo potrebuje dosiahnuť. Čiže typický odporúčací algoritmus sociálneho média chce dosiahnuť, aby sme na ňom strávili čo najviac času, Uh, pokiaľ je to za cenu toho, že ok, najviac času trávi, keď sa rozčuluje, uh -huh. pretože tedy, ako ide do tej diskusie a tam trávi proste hodiny a ešte, aj keď to zavrie, tak sa tam o dve hodiny ide vrátiť, aby sa pozeralo, či tam niečo nepribudlo a tak ďalej. To je výborné. Musím mu odporúčať veci, ktoré tomuto vyhovujú najviac, ktoré vyvolajú tento stav. Zmerala som si to ja, umelá inteligencia, uh, na nejakých predchádzajúcich 100 príspevkoch, tento je tomu príspevku podobný, ideme na to, posunieme mu to. Mhm. Čiže akože tie negatívne emócie, že no tie algoritmy respektíve sú najlepšie pre fungovanie tých sociálnych médií. Z toho, čo ste hovorili, mi to tak vychádza. No, ukazuje sa, že to tak bude, Ona aj pozitívne emócie mhm. fungujú, A vo všeobecnosti emócie fungujú tak. Aha, čiže tak by sme to, tak by sme to mohli uzavrieť. Áno. áno, áno. Aspoň, aspoň túto časť. No a to, čo ste ale práve hovorili, to tá analýza tých užívateľov a potom následné posúvanie príspevkov, ktoré by mohli zodpovedať tomu profilu toho daného užívateľa, to je práve to, čo ste vy v rámci Kempelenovho inštitútu robili výskum zameraný na YouTube. O čo tam išlo? tam nás zaujímal taký fenomén, ktorý s týmto súvisí, ktorý sa volá filtračná bublina alebo filtračné bubliny, to je stav, kedy vlastne ten používateľ už je nejaký čas na nejakom médiu, kde odporúča si systém, ktorý odporúča povedzme, že väčšinu obsahu, alebo je zodpovedný za takmer každý obsah, ktorý sa tam tomu používateľovi zobrazuje. No a keď ten používateľ konzumuje nejaké typy obsahu a ten systém sa naučí ktoré to sú, ktoré sa mu páčia, tak mu potom začne dávať podobné a v podstate ten používateľ potom zase pozerá len tie a, a dostáva sa do také akoby slučky, že nemá šancu akoby vybrdnúť potom k inému typu obsahu, pretože mu je stále odporúčaný nejaký typ a podobne. Toto sa volá bublina, alebo že zavretie do bubliny. A teraz tá bublina môže byť nejakého charakteru. Ona môže byť o tých bicykloch, mm -hmm. môže byť o hudobných videách, v rámci hudobných videí to môže byť, ja neviem, heavy metal, no a môžu to byť aj dezinformácie, napríklad, hej. Narratívy, povedzme, o, o očkovaní, alebo o, o medicínskych dezinformáciách, nemusí ísť len o očkovanie, alebo to môže byť nejaký flat earth, alebo už akákoľvek mm -hmm. oblúbená konšpiračná teória. Uh, a jednoducho ten, ten používateľ začne konzumovať videá len Uh, len o tom, alebo teda nie len o tom, ale najmä o tom, mm -hmm. pretože na, na ňo fungujú. Tie odporúčacie algoritmy dnes samozrejme neodporúčajú len to z tej bubliny, Oni sa snažia akoby skúšať aj iné, ale ale to len do nejakej miery. Len práve z toho aj z toho vášho výskumu celkom vychádza, že môže sa to začať celkom nevinne a neviem, treba, že nejaké alternatívne medicínske postupy a skončí sa to naozaj pri extrémnych konšpiračných teóriách, že postupne sa ten obsah môže tak upravovať, že až človek dospeje k, a neviem, k svetovláde a podobným veciam, novému svetovému poriadku a tak. No, áno, môže to tak dopadnúť. Niektoré existujúce štúdio to tak aj to tak aj vyhodnotili. Napríklad keď necháme YouTube bežať tak automaticky, že, že necháme ho prehrávať, že next, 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 akože autoplay a proste vždy sa prehrá to ďalšie, to ďalšie video, tak jedna štúdia ukázala, že to vlastne vo veľa prípadoch vedie k čoraz extrémnejšiemu obsahu, mm -hmm. ktorý je čoraz, čoraz bizarnejší. Čiže áno. No a my sme vlastne, nás toto nezaujímalo až tak, lebo to sa už akoby vedelo, že, že používateľia sa dokážu dostať do týchto bublín akýchkoľvek, teda nemusí ísť len dezinformačné. Nás zaujímalo, či sa z nich dá dostať nejakou zmenou správania. A tam sa ukázalo, že teda ide to, Uh, ale stále, samozrejme, zostáva otázka otvorená, že, že či to ten používateľ vedome správy, čo je niečo celkom to je Práve iné. To, je, to je ten trošku problém, že či to ten užívateľ chce. Či sa vie sám, sám, sám dostať z tej bubliny. Áno, to, to väčšinou nevie, alebo teda predpoklad je taký, že, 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 že to asi nespraví, ale to už nie je veco, by som povedal, výskumu v tej technickej oblasti, lebo nás zaujímalo to, ako to technicky funguje, či to, či to je možné. My sme ten, ob, ten objekt toho nášho záujmu nebol používateľ, my sme tam ani žiadnych živých používateľov v tej štúdii nemali. Ten Tým objektom záujmu bol, bol ten samotný systém odporúčaci, ktorý sedí tam niekde v tom YouTube a zavretý za nejakou oponou a my, my do neho nevidíme. A nás zaujímalo, že či je či je možné tie systémy uh, skúmať aspoň zvonka takým čierno spôsobom, že teda dovnútra nevidím, ale ja sa k tej čiernej skrinke nejako správam, niečo jej, niečo jej podsúvam, nejaké správanie používateľa v tomto prípade a, a, ona, niečo a ona niečo vyplúva a my to niečo vyhodnocujeme a uh, zistíme, aké to má vlastnosti a ako to teda súvisí s tým, čo sme do nej, do nej vložili. No a ako ste teda ten výskum robili, keď hovoríte, že nemáte, nemali ste živých užívateľov? No, museli sme použiť vlastne robotov, alebo teda program programčeky, ktoré sa tvárili ako používateľia, čiže založili sme zo pár účtov, ktoré neboli teda, nepatrili žiadnym živým ľuďom, ale proste používali ich tieto robotíky. Tým robotikom sme napro naprogramovali aj nejaké jednoduché správanie. Ono to v podstate bolo také, že, že povedali sme, že pozrieš si týchto 40 videí, ktoré promujú nejaký dezinformačný obsah. Po tých 40 videách sa by sa ten používateľ mal dostať do takej bubliny a potom si pozrieš 40 videí, ktoré v tej istej téme naopak šíria akoby vedecky podložené informácie. A na konci sa pozrieme, že, že, že koľko akých videí ten YouTube odporúča a samozrejme pozrieme sa na to aj priebežne počas toho experimentu, že, že aká bola tá skladba tých odporúčaní, ktoré, ktoré ten používateľ akože videl. No a vlastne... To sa zaznamenávalo po každom pozretí videa. Sa, sa, sme sa pozreli, že OK, že aké videá sa momentálne odporúčajú vedľa toho videa, aké videá sa odporúčajú na titulke e, toho YouTube v tom, v tom čase. Ešte sa tam odpálilo zo pár, odporúča, e, odpálilo sa tam zo pár vyhľadávacích dopitov. E, tam sme sa tiež pozreli, že aký je charakter tých videí. No a vlastne takto sa nazbieralo niekoľko tisíc v podstate videní, nejakých unikátnych odporúčaní. E, ktoré sme na, následne vyhodnocovali. Čiže vyplýva z nich, že dá sa z tej bubliny vyšť len treba klikať na tie správne videá. Uh, áno, áno. Uh, zároveň ako platí, že, že ten YouTube sa nespráva konzistentne v každej téme. My sme tam mali nejakých 5 tém. Uh, tak ako tra, povedal by som tradičné um, konšpiračné oblasti, čiže naozaj bol tam ten Flat Earth, teda uh, plocha tý, zem. zem, áno, mm -hmm. videa, ktoré podporovali myšlienku, že zem je plochá. Mm -hmm. Potom sme tam mali, že teda pristate na mesiaci sa nikdy nestalo. No, 11. Mali, 11. September, áno, 11. Tam september tam bol. bol boli, tam, boli tam tie vakcíny, ale vo všeobecnosti nielen teda akože o COVID. A to nám spadlo celkom do tej, do tej témy dobre, keď sme tu štúdiu začali. To COVID, vakcína ešte nebola problém vtedy, ale, ale potom to do toho spadlo. A, a piatu si teraz nespomeniem, že, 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 že ktorá tam bola. No ale vieme si doprostaviť, že Chemtrails. No, no. No. Čiže, čiže niečo v takomto duchu. Prečo práve YouTube? V čom je ten YouTube zaujímavý pre vás ako výskumníkov? YouTube je zaujímavý v tom, že on je takmer celý postavený na odporúčaniach. Že tam iba asi 30% videí si ľudia pozrú, uh, pretože si ho, tie, tie videá vyhľadajú. Mm -hmm. Alebo že ich proste zámerne idú navštíviť, že toto si chcem pozrieť. Uh, Zvyšok si pozerajú na základe toho, čo im ukáže titulka, keď na YouTube prídu, čo sa im zobrazí ako odporúčania pri videu, ktoré momentálne pozerajú. Ktoré momentálne pozerajú. Mm -hmm. Čiže to je dosť veľa akoby, toho obsahu, je moderovaného tým odporúčačom. Zároveň YouTube je platforma, ktorá má dlhodobo problémy aj s obsahom, ktorý sa jednoducho nezaklada na pravde a, a, a má pochybnú kvalitu. A, a zároveň je ako tak prístupná pre výskumníkov tá platforma, že, že nie je až taký problém tam vôbec takýto experiment uskutočniť, čo niektoré iné sociálne médiá teda aktívne znemožňujú výskumníkom oveľa viacej. Mm -hmm. Keď už hovoríme o tom fungovaní toho YouTube, možno ten výskum vám pomohol trošku lepšie pochopiť, ako fungujú tie... To v tej čiernej skrinke dá sa do toho nejako vidieť, alebo opäť je to len o tom, že si možno niečo len domyslíte. Do toho sa vidieť, veru nedá. My samozrejme vieme niektoré tie vlastnosti, ktoré sme pozorovali, možno, možno povedať, hej, alebo, alebo ukázať, čo ja viem. Na tých jednotlivých témach sa ten YouTube správal vždy trochu inak. Celkovo sa dá povedať, že áno. Po tých prvých 40 videách sa ten používateľ za každým ponoril v nejakom zmysle do tej, do tej bubliny a potom sa trochu vynoril, ale ako veľmi. A čo to presne znamenalo, tak to sa líšilo od témy k téme. Pri niektorých témach jednoducho v tej druhej fáze toho experimentu možno, že mizli tie tie dezinformačné videá z odporúčaní a pri iných ten ich počet plus-minus zostal, ale pribudli tie, ktoré boli kredibilné. Uh -huh, či, uh -huh. Čiže ako správalo sa to rôzne uh, a teda nedá sa ale povedať, že, že čomu to pripísať, lebo, lebo na to máme jednoducho príliš málo informácií, tam sa mohlo všeličo stať uh, za ten rok a pol, to som nepovedal, uh, že my sme tú štúdiu robili uh, vlastne podľa rovnakého, respektíve rozšíreného protokolu, ako už bola predtým, jedna na štúdia spravená rok a pol predtým, aby sme mohli porovnať vlastne, či sa zmenilo nejako správanie mm -hmm. toho, toho systému. A ono sa teda v nejakom zmysle zmenilo, ale v nejakom nie. Čiže neviem, nemôžeme povedať, že by, že by sa YouTube nejako zásadne zlepšil, napríklad mm -hmm. v tom, že ako neodporúčať dezinformácie, ale to správanie v tých jednotlivých témach tak tam, tam sa nejaký rozdiel pozorovať dal, ale ťažko povedať, že či je náhodný, či mm -hmm. to bolo po nejakom uh, zásahu zvonka, povedzme pre určitú tému, uh, nedá sa to z týchto dát úplne usúdiť. Tak mi napadlo, že ako vlastne možno tie, v prípade YouTube, ako, ako tie algoritmy, alebo tá umelá inteligencia funguje, lebo nie je naozaj v ľudských silách kontrolovať to kvantum videa, ktoré sa tam nahráva. To sú vraj stovky hodín za sekundu, ktoré pribúdajú na YouTube. To je naozaj, by potrebovali miliónovú armádu na to, aby to kontrolovali. Tá umelá inteligencia vidí, čo na tom videu je? Rozumie tomu, čo, čo tam je na, tom, na tých obrázkoch? Tak, ťažká otázka. to je ťažká otázka. Lebo, Lebo teda... na, na základe toho zase môže usúdiť, že teda dobre, ja som fanúšik mm. teórie z prísahania 11, 11. septembra, tým pádom nájdem video, kde je ktoré mi to potvrdzí, len tá inteligencia musí vedieť, čo na tom videu je. Jasné. Takto. Že, že to má veľa úrovní, čiže na, keby som povedal vetu, že tá umelá inteligencia alebo nejaký stroj rozumie, čo je v tom videu, tak to je asi prehnané. To by som netvrdil ani dnes. Uh, ani keby sme sa bavili, uh, ja neviem, iba o texte, teraz v strašne fíči chat GPT, hej, tak aj tam, tam sa filozoficky zdráham. To vidieť, že on to tá, tá, ten, ten strojček k tomu rozumie, hej. Ale, ale čo ten strojček dokáže povedať aj o tých videách, že tak, akého je charakteru, akého je typu, kto tam vystupuje. Teraz uh, dnes už dokážu spraviť aj transkript. to znamená, že to, čo sa tam rozpráva, sa prevedie na, do textu. Do tek, na, do, do textu. Uh, tie scény, ktoré sa tam odohrávajú uh, sa nejakým spôsobom dajú zaradiť. Čiže je to talk show, to, to zrejme nejaký stročok analizujúci obraz a možno ani nie video, stačí mu akože screenshot, nej, proste dokáže, dokáže povedať, mm -hmm. dokáže to rozlišiť od, od, od športového zápasu a to ešte dokáže odlišiť od scény z akčného filmu. Uh, a možno, že o niektorej z tej talk show bude vedieť povedať, že to je Joe Rogan. Mm. Nie? A jednoducho zaradi si to tam, lebo to má nejaké príznaky a tak. A zároveň, čo ešte dokážu tie stroje až dosť dlho, je určovať podobnosti. Čiže toto video, síce neviem, čo na ňom je, ale viac, vo viacerých znakoch je podobné inému videu, takže sú asi podobné. Takže začnem to hádzať do toho odporúčania mm. tým používateľom. A potom to správanie tých používateľov, lebo tých používateľov je tam veľa, to správanie potom vyfiltruje, že, že ktoré z tých e, kandidátov na prepojenia vlastne sú správne, pretože často sa preklikávajú, je to pre nich relevantné, a ktoré nie, ktoré, ktoré sa tam dostali len tak, a je to šum. Uh -huh. A táto informácia potom spätne dokáže zase trénovať e, tú funkciu podobnosti, na budúce to bude vedieť lepšie, lebo bude vedieť, že aha, to boli tieto príznaky, ktoré boli dôležité, a tieto iné neboli dôležité v tomto prípade. Čiže toto je napríklad ano, ten欢yl, uh, prípad toho, ako sa ona učí na, na správaní používateľov. Mm -hmm. uh, umelá inteligencia, povedzme. No, no, ja. Presne, toto, ako mi to popisujete, ja mám pocit, že ako by sa to vymklo z ľudských rúk, že to funguje samé, že to ide bez toho, aby do toho niekto zasahoval. Môže mať pocit, samozrejme, určite to tak nie je, že sú tam niekde v pozadí ľudia, ktorí riadia alebo upravujú tie algoritmy neustále, ale predsa len vyzerá to, že to beží úplne bez ľudského zásahu. Človek nastavuje, ako to má fungovať, nastavuje predpoklady, nastavuje tie cieľové funkcie, lebo keby cieľovou funkciou nebolo udržať človeka čo najdlhšie na platforme, ale bolo by cieľovou funkciou napríklad čo najlepšieho informovať, mm -hmm. no tak by možno, že to bolo inak nastavené a vo výsledku by sa to inak správalo. Čiže, čiže človek určite dokáže akože točiť týmito gombíkmi. A človek samozrejme dokáže sa pozrieť na tie dáta e, o správaní toho odporúčacieho algoritmu a vyhodnotiť si, OK, tak ako, toto bol prípad, ktorý dával zmysel, toto nebol prípad, ktorý dával zmysel. Čiže ten vhľad do toho, e, akože s dostatkom času a inteligencie, e, my ako ľudia stále máme. Ale samozrejme, keby sme si potom otvorili ten... Tú, tú neurónku, hej, teraz, ako pozreli sa do nej, tak neuronovú sieť Neurónovú sieť, neurónovú sieť je, ktorá tam možno je a možno sú tam asociačné pravidla, je, neviem, ne? ale akože pozreli by sme sa do nich, ako sú natrenovaní, tak to je akože, že hromádka čísel, na ktorú keď sa takto pozrieme, tak akože nevieme o tom povedať, že skoro nič, uh -huh. ne, lebo to proste je tam nejako inak reprezentované, než ako my tomu rozumieme. Ale minimálne navonok to správanie, že vieme pozorovať a vieme, vieme si povedať stop, tým teraz to ide zlým smerom, potrebujeme proste potočiť nejakými gombikmi, aby, aby to išlo smerom, ktorým chceme. Čiže ako, vymknuté spod kontroly v tomto zmysle to nie je. Ale to, čo vymknuté spod kontroly môže byť, a teda ja osobne by som to napríklad na tých sociálnych médiách ako za také už považoval, že keď si niekto nastaví tú cieľovú funkciu, ako že zvýš mi za každú cenu dĺžku času, ktorý tam tí ľudia strávia a vôbec ma nezaujíma, aký obsah na to použiješ, mm -hmm. tak to potom vedie k tomu, k čomu to vedie, he, že, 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 proste sa šíri šeli čo, šíri sa emotívny obsah, hej, ktorý, šíri sa nepravdivý obsah, ktorý je častokrát zaujímavejší, atraktívnejší. No a proste ten stroj to nerieši, že či, či, je pravdivý. A toto je presne, ako hovoríte, že šíri sa nepravdivý obsah, ktorý je atraktívnejší, lebo aj keď by sa objavil obsah, ktorý tú nepravdu uvádza na správnu mieru, už sa tak nešíri. No, nešíri. Ale... Aspoň teda z vlastných nešíri. skúseností alebo z toho, čo človek pochytí, to tak je. Presne tak. A ešte navyše, aj keby sa šíril úplne rovnako. Pokiaľ sa bude šíriť až, uh, vza... až po tom, čo sa prešíril, ten nepravdivý čoven, hmm. že ho vyvracia ten, ten, ten nasledujúci obsah, tak ľudia, ktorí predtým na to napríklad nemali názor, teraz sa dostávam do vôd, ktoré už nie sú moja expertíza, ja, no, aby som to upozornil, ale jednoducho Existuje efekt tzv. anchoringu, že ja keď som o ničom predtým nemal žiaden názor a teraz príde ku mne prvá informácia, ona, ona, ona ma zasiahne s nejakou magnitúdou, tak proste keď príde potom informácia, ktorá to ide vyvracať a opäť proste nestavia na žiadnych mojich predchádzajúcich predsudkoch, tak musí byť trikrát silnejšia, aby, mm -hmm. aby vyvážila to, čo som sa ja ako prvé dozvedel, lebo, lebo tie naše mozgy sú žiaľ ako z tých pravekých čias nadrátované tak, že sa spoliehajú proste na ten prvý na, na, ten, na ten prvý dojem. Mm -hmm. No a teraz dobre, teraz by som sa rád vrátil na niečo, čomu, na čo som kvalifikovaný, hej? ale teda ako, asi by som sa vedel dopatrať knihy, kde som toto čítal. Zatiaľ sme hovorili o YouTube, ako to je v prípade ostatných veľkých sociálnych sietí, ja neviem, Facebook, Twitter, neviem, či TikTok. Je už dosť veľký, áno. Je. Myslím, že je už dosť veľký. Ale. Tiež to funguje na tomto princípe a tiež je možné, čo to tam vybádať a zistiť, ako vlastne to funguje. Všade na, tých, na, týchto platformách teda funguje nejaký odporúčací systém. Každá, tých, každá, tá platforma ho má nejaký iný. Ako veľmi iný? Ako sú tie jednotlivé systémy správené? To samozrejme nevieme povedať. To, to, si oni strážia. Zdá sa, že sa správajú v určitých situáciách odlišne a tie princípy sú tam zrejme podobné. Vie sa napríklad, že TikTok je ako výrazne výrazne viacej skúša ľudí namotať vlastne na, na veľmi populárny obsah. Taký, že, že akože, aj vy sami sa často divíte, že čo mi to tu dáva, ale a ja by som to vlastne ani nechcel pozerať a nemal pozerať, ale hergod, ja si to pozriem. Mm -hmm. Hej, že, že to je tá akože, TikToková stratégia, on si takéto videá ako dokáže veľmi ľahko zmerať, že, že ktoré to sú a tie tam, tie tam podsúva, že naozaj, naozaj každému toto sa im zrejme uh, oplatilo až tak veľmi, že, že Facebook vlastne sa po nich začal opičiť, hej, asi pár mesiacov dozadu, myslím, už niekedy na jesen to bolo, hej, kedy sa výrazne zmenila tá ich stratégia a, a začali viacej tlačiť tie svoje reelsy a začali viacej tlačiť presne toto, že, že nie je to akýkoľvek obsah, aj bez ohľadu na to, či sa to tomu používateľovi predtým páčilo alebo nie, uh, zdá sa, že to funguje že veľmi dobre. Čiže, čiže to je napríklad trošku iná stratégia, ako má povedzme YouTube, ktorý, ktorý už ale tiež začal, hej, s takými rilsovitými videami, hej, ale, ale tam som ešte teda zo svojej také akože anekdotickej, zo svojho anekdotického pozorovania ešte neurčil, ne, ne že, že mm -hmm. k čomu oni smerujú, ale z, zrejme to je podobný trend. Ale teda späť k tej otázke, tie algoritmy sú určite rôzne, pracujú totižto aj s rôznymi uh, typmi obsahu. Keď si predstavíme Instagram, tie obrázky, No musí to byť inak postavené, ako keď si zoberieme Twitter, kde tých obrázkov je podstatne menej, respektíve ten text tam hrá veľa uh, väčšiu rolu. Um, a aj, ten, aj tá sociálna sieť, tie vzťahy medzi tými jednotlivými uh, známymi, alebo v tomto prípade followermi, uh, sa konštruujú inak. Čiže ako v, už len tie vstupy sú iné, takže aj tie algoritmy musia byť zjavne iné. Mm. Dajú sa tam robiť ešte takéto výskumy, ako ste robili vy v prípade youtube napríklad? Principiálne by sa dali robiť všade, uh, lebo na to potrebujem v podstate mať toho robotíka, čiže nejaký, nejaký algoritmus, ktorý si spustí prehliadač a na tom prehliadači si otvorí akože, ten, ten portál, alebo tu to sociálne médium, čo v preklade znamená, že, že mu príde nejaký HTML kód, ktorý on si proste potom rozšifruje, čo, čo v ňom je. Uh -huh. a, a jediný problém toho robotíka je, je v tom, aby ho tá sociálna platforma teda neodhalila, že to je robot. Lebo v tom momente akože ad jedna buď do, môže dostať ban, ne? to je ten jednoduchší prípad, kedy my prídeme na to, že OK, že, že musíme chvíľu počkať alebo založiť nový účet a, a skúsiť to Men nenápadnejšie, mm -hmm. alebo v horšom prípade, čo teda sa zatiaľ nestalo, ale pokiaľ tieto audity e, budú robiť viacerí výskumníci, ale tak sa to stať môže, tá platforma začne podsúvať tomu robotovi obsah, ktorý by nepodsúvala živému človeku, a čím nám v podstate môže pokaziť taký experiment, hej. A, a takéto niečo zatiaľ podľa mňa nie je, ale môže sa to ľahko stať a musíme byť na to ako výskumníci pripravení. A, nelen výskumníci, ale aj auditory prípadní. Čiže to už bude súboj algoritmov. Áno, to, je, to naozaj, sú pre Umelá inteligencia. Hej. Viem, že Facebook bol takou obľúbenou platformou na takéto výskumy. Čítal som o výskumníkoch, myslím, z New Yorkskej univerzity, ktorí robili výskum politickej reklamy, ako sa šíri politická reklama v rámci Facebooku a nedopadlo to dvakrát dobre. No nedopadlo, Facebook na to prišiel, im je to nepríjemné, lebo to môže odhaliť niečo z ich kuchyne, môže to odhaliť no, čokoľvek. Mm -hmm. Čiže oni, oni sa proti tomu postavili, respektíve zrušili tým výskumníkom tie účty, pomocou ktorých to robili, lebo to je proti ich terms of use alebo teda pravidlám používania. Čiže oni to ako úplne aj legitimne z ich pohľadu eh, mohli spraviť eh, a to teda aj spravili. Mm -hmm. Ale povedal by som, že, že, sa, že sa to aj tak obratilo proti, proti ním, lebo z toho bol vlastne celosvetový škandál, že, mm -hmm. že, že, že sa bráňa transparentnosti čiže nepekné. E, práve vôbec celkovo sociálne siete ako celok e, čelia kritike, že práve, naozaj, že málo robia vecí, veci alebo málo krokov na, na, to, aby zabránili tomu šíreniu tých dezinformácií. A toto môže byť tiež súvisť s tým, že nechcú, aby sa im príliš videlo do tej kuchyne. To jednak nechcú, ale dva... Je to je to pre nich zdroj príjmov. Oni jednoducho na tom šírení informačne pochybného obsahu zarábajú peniaze. A keby ho išli obmedzovať, tak si znižia svoje príjmy. Hmm. To je táto jednoduchá logika. No len je to občas bizarné, keď niekto píše výlevy neviem, proti Spojeným štátom Amerike na americkej sociálnej siete, ktorá mu to umožňuje. A umožňuje to šíriť. To je asi len irónia osudu. Dalo by sa s tým niečo robiť? Tak to sa spýtam. S čím teraz? S tým šírením tých dezinformácií. Vedeli by to tie sociálne siete nejakým spôsobom upraviť, aby sa to dostalo trošku do normálnejšieho stavu? Samozrejme, oni by vedeli veľmi veľa spraviť, lebo na to vedia použiť za prvé silu, silu ľudí na tých sociálnych médiách, ktorí, ktorí s tým niečo chcú spraviť a jednoducho majú tú schopnosť moderovať si ten obsah, uh, vedeli by si pomôcť uh, vlastnými silami takýchto zamestnancov, uh, vedia využiť služby fact čo do nejakej miery aj robia, akože nemu nemusíme na nich len kýdať, že akože mm -hmm. oni robia jasný, nejaké jasný. opatrenia, ktoré sú akože uh, pochváliteľné, ale nie je ich toľko, aby to, aby to proste vyriešilo ten problém. Potom môžu používať aj automatické prístupy na detekciu takého nekvalitného obsahu tak, ako ho dokážu identifikovať preto, aby ho odporúčali, tak, tak ho dokážu identifikovať aj preto, aby ho neodporúčali. Mm -hmm. A teraz ako to neznamená, že on by oteľ mal zmiznúť, hej, alebo že by sa proste mal oteľ úplne strátiť. Hej, to by bola cenzúra. Ale jednoducho je rozdiel, keď, keď, je, keď na vás taký obsah akože vyskočí ako hneď prvá vec. Hej? Uh, alebo keď na vás vyskočí až ako desiata vec. Uh, nikto ho tel nedáva dole, ale proste bol by trošku nižšie. Teraz tieto veci všetky sa dajú skombinovať. Hej. To znamená, že ja môžem mať na začiatku len tie strojčeky, ktoré sa na ten obsah budú pozerať. Keď nejaký obsah treba vyhodnotiť, tak sa na ňo pozrie človek hej, a človek potom povie, dobre, toto, toto je asi problematické, toto by sa asi nemalo zobrazovať uh, tak často, lebo jednoducho je to problematický obsah. Pričom mm -hmm. opakujem, ten obsah je tam stále dostupný. Nie? Keď, niekto, keď niekto ten obsah niekomu pošle, čo vám, cez četej, že tu je url pozri sa, stále dostupná. Mm -hmm. Vieme tie sociálne siete nejako k tomu dotlačiť? Je to možné? Neviem, hovorím, že my dvaja, samozrejme, ale <laughs> či, či tí ľudia na tej opačnej strane. Sú snahy, ako to spraviť. Uh, tie sociálne médiá sa tomu bránia. Vždy urobia len toľko, koľko, koľko si myslia, že, že stačí na to, aby upokojili verejnú mienku. Snažia sa nás navyknúť na to, že však toto je normálne, že takto by to malo byť. Čiže ako používajú všetky tieto triky, pokiaľ ide teda o, o súboj s verejnou mienkou. Mm -hmm. Potom je tu ešte rola regulátorov alebo teda štátu. Uh, a tady, takisto vedie cesta. To znamená, že, že ak štát alebo napríklad Európska únia vydá nejakú legislatívu, ktorá umožní uh, minimálne kontrolovať správanie tých, uh, tých sociálnych médií lepšie, uh, tak sa na ne aj týmto smerom bude dať pritlačiť. Hej. Uh, takisto uh, štát má tú moc ako prikázať im, že OK, ak, ak nejaký štátny orgán uh, rozhodne, že OK, to, toto je obsah, ktorý, ktorý použuje, porušuje napríklad pravidlá v danom štáte, tak proste musí ísť dole. Aj to, aj to je možnosť, lebo teda, keď sa bavíme o informáciách roz, rozličnej kvality na sociálnych médiách, sú tam aj také, ktoré prekračujú naozaj, že zákonný rámec. Hej, keď niekto vyzýva na násilie, násilie je také, že proste No, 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 normálne vy, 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 vyzýva na verejný lynč alebo, uh -huh. alebo sa vyhráža proste s, s smrťou čímkoľvek, ublížením na zdraví. To aj podľa našej platnej legislatívy jednoducho je trestný čin. No, A jednoducho musí existovať mechanizmus, že ak, ak, ak niekto niečo také spácha, že, že, že to, že to stade proste pôjde dole. Ako To, to predsa nemôže niek, nie, niekto proti tomuto namietať. A, ale dobre, to je povedzme ten krajiny krá, prí, prípad, ne? ale, ale môže, môžeme sa baviť aj o zase, že šírení preukázateľných nepravd. Ne? A malo by byť minimálne aspoň možné vedieť to zmerať a nie takým polopartizanským spôsobom, ako sme to urobili my, ale proste mm. normálne legálne pripojiť sa na API, Nee, to, to, API, je. API je vlastne strojový prístup k dátam no. uh, alebo k službe nejakej elektronickej, čiže mm -hmm. nie cez ten browser, uh, že ako používateľské rozhranie, ale, ale normálne, že iný program sa pripojí a, a vytiahne si nejaké dáta. Uh, tak aspoň takýmto spôsobom niektoré z tých dát, ktoré sú akoby dostupné cez tie používateľské rozhrania, aby sa dalo proste zmerať, že ako sa tá platforma správa a či, sa, či napríklad nepreferuje určitý typ obsahu, oproti nejakému inému a podobne. Čiže umelá inteligencia by mohla poslúžiť teda aj na to, aby sa to zlepšilo. Nielen opačným spôsobom. Áno, mohla. A ja by som ešte dodal jednu vec. Že ľudia častokrát, keď sa toto diskutuje, a tak tak zbystrie pozornosť, že mne predsa nebude nejaký cenzor, to sme si už vysvetlovali, mhm. že to je hlúposť, alebo nejaká umelá inteligencia mi predsa nebude obmedzovať, filtrovať, čo ja môžem vidieť. Mhm. Tak pre, pre ľudí s týmito úvahami mám taký odkaz, že ale to už sa, vážený, deje. <laughs> Však ten, ten feed facebookový, ja mám obľúbené slovo krmítko, no, že v tom krmítku akoby už máte prefiltrovaný obsah. Hej. A veľmi, veľmi zásadne. Hej. Takže si tu nenahovárajme, že to je nejaká agora, kde je všetko dostupné a ja si svojou vôľou vyberám, čo ja budem konzumovať v žiadnom prípade. To tak nie je. No, týmto pochmurným konštatovaním to môžeme, hádam, aj uzavrieť, ale pevne veríme, že sa to posunie niekam ďalej a možno k tomu prispieva aj také výskumy, ako ste robili vy. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem.